3, 4. Nie! Nie! Pomoc! Chłopie! Bra. Cyko. Dneska vás vítame ešte nového videa a dneska tu máme pokračovanie hororového Minecraftu. No a možno bude toto videjko 15 minútové, to uvidíme. No a neviem, čo je plán, uvidíme. Ja si pôjdem natáčať materiály. Asi pôjdeme urobiť si nejaký barák, lebo nechcem bývať v kostole, poviem pravdu. OK. Tu je jaskyňa. Či jaskyňa. Dobre. Vy ste niečo aj videli, väčšinou aj ja, väčšinou niečo ani. OK, tak toto je veľmi creepy, kámo. Hej, a ešte jedna vec je tu nová. Aj táto knižka The One Who Watches. Som si kúpil nový horror modpack. Čiže uvidíme, čo to ten horror modpack robí. No a toto tu som minule nepovedal. Toto sú jak keby nastavenia. OK, idem. Potrebujeme čo to? OK, ja to bolo. Počkaj, ja som. 2, 3, 4. Si robíš prdel! Rýchle si po... Nie. Si kokos! Nie! Pomoc! Chłopie! Prda. To bolo tesné. Nie. Si koko. Ty kokos! On vie liesť! No tak to sme kúpili. Si vole. Idem si. OK, kostol je fajn, to je ráno. Čus, kozel. Ja sa bojím, že to zničí do frasa. S ním. OK, potrebujem budky. OK, ja si vykrafím toto. OK, ja neviem. OK, ja si toto tu... Kamo, Hej,
a keď ste ešte nevideli minulé diely, no tak sa určite na nich pozrite. Hral som tam aj s Darkerom, to je jeden taký youtuber. horor Minecraft. Čiže sa môžete na to videjko pozrieť. A ja neviem, ja si to tu asi opevním, tak by som, ale nie. Neviem prečo majú aj to reálne potrebujeme niečo. Ja sa v tom table hore. Ty kokos, OK, tak, toto. OK, kámo. Ja neviem, čo to malo byť, ale ja by som toto tu zastávam, lebo nechcem, aby sa tu nejako ničo. OK, asi pôjdeme tadiaľ. Bo minule sme kopali tadiaľ. OK. Hej, a ešte jedna vec. Máme spoločný kanál s Darkerom. Čiže máte ho teraz na obrazovke. No a určite dajte aj Darkerovi odber. No a toto nechcem to zbytočne plýtvať, tak a máme veľa tých stónov, čiže im rýchle. Aha, dobre. No jasne. Prečo by nie? Noc, no jasne. Čo som si myslel? OK, ale ešte... OK. Rýchle. OK, come on. OK, čiže keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber, ale sa vám ospravedlňujem, ale musím zistiť, čo s týmto, lebo neviem.